iste sa budete čudovať, ale vítam vás u nás doma. Áno, dobre ste počuli. Dnes máme mimoriadne radostný deň. Prvý raz vysielame reláciu, kto si je za dverami, priamo z nášho bytu. Áno, nemusím vám iste hovoriť, aká je to radosť, keď človek dostane byt. My sme ho dostali po vyplnení patričných formulárov. Vyplňali sme ich toď ani nie pred 20 rokmi. Ale čas nezastavíš, rástli sme ako z vody a čosi kamsi sme sa sťahovali do tohoto komfortného jednoizbového priamo v centre. A keby len priamo v centre, my sme dostali jednoizbový priamo v televíznom centre. Ja som totiž napísal predvídavo žiadosť na predstavenstvo nášho jednotného roľníckeho bytového družstva, že žiadame o jednoizbový s izbou, s vodovodom, s dverami, s oknom. Jedným slovom, atypický. A ukázalo sa, že predstavenstvo nášho JRBD má zmysel pre humor. A tak sme dostali tento jednoizbový komfortný priamo v televíznom centre, priamo uprostred 29 poschodovej prevádzkovej budovy. No, televízia tým prišla o jedno štúdio. Oh. Ale zatiaľ si ešte nikto nič nevšimol, takže... Bývať v jednoizbovom priamo v televíznom centre má svoje veľké, naozaj veľké výhody. Ak sa chcete dozvedieť čo nového vo svete, stačí otvoriť okno. Ďalšie správy zo zahraničia. Borneo. V Borneu, hlavnom meste Bornea, stretli sa obyvatelia Bornea, aby prerokovali situáciu, ktorej sa Borneo ocitlo po ničivom uragáne Borneo. Alebo ak ste dostali chuť na chvíľku poézie, prosím, otvoríme knihu. Cvih dubov. Tak, aké piesní chlapča priniká, no Marcinko, ty. Retorduje horou. A ak ste, chcete vypočuť nejakú vzrušujúcu, dobrodružnú reláciu, prosím, otvoríme skrinku. Menovaný odišiel 1. apríla tohto roku z domu, kam sa už nevrátil. Je 185 cm vysoký, má hnedé oči. Oblečené nemal na sebe nič. Môže byť zamestnaný v parnom kúpeli alebo v saune, kde jeho vzhľad nevzbudzuje pozornosť. Ale tento jednoizbový v centre má aj svoje nevýhody. Televízna technika, ako ste si všimli určite, je veľmi jemná. Stačí napríklad dupnúť. No, ako malý chlapec. No, tak... No, všimli ste si možno aj to, že v predošlých programoch, kto si je za dverami, sa nám vždy podarilo zohnať nejakú tú maličkosť. Kvetináč, zápalky, pravda, sme zohrali. Solničku. Solničku. Tuším zuby však. Alebo klavír, aj s klavíristom zabudovaným, to je komplet. A dokonca sa nám podarilo vždy horko ťažko zohnať aj nejakého hostia. Niekto vždy sem tam prišiel, ale teraz, keď už máme jednoizbový, očakávame bohatý príliv návštevníkov. Mnoho našich známych sa už určite dozvedelo, že sme dostali tento jednoizbový v centre. Jednoizbový v centre nie je ihla v kope sena. Jednoizbový neutajíš. Ale my radi príjmeme na návštevu každého. Nech sa páči. Ľudia sem budú radi chodiť. Vedia, že sme pohostinní. Vyberte tie jednohúbky. Ďakujem.
U nás sa vždy aj fľaša nájde. Nie, ešte ju neotvárajte. Aby nevyprchala. No, už sa hrnú po schodoch. Idú k nám na návštevu. Možno idú výťahom, pretože sú to obzvlášť významné osobnosti. No, možno sú to športovci. Ty by dupotali. Pst. Čo? Počujete? Nie. Ako keby niekto klopal. To ja nohou drgám do stola. Od nervozity. Toľko. No teda, nehnevajte sa. Ja mám samotu rád. Ale musia byť pritom aj nejakí ľudia. Tak toto nie. To nie, ale to sa muselo rozkríknúť po celom meste, že sme tu, že sme dostali ten jedno. Niekto jednoducho musí prísť. To mi nevyprávajte, niekto musí prísť. Viete čo? No. Prídem ja. Ale kam by ste chodili? No prečo ja vďačne? Neunúvajte sa, kam by ste chodili. Vďačne príde. A kedy? Hneď teraz. Hneď? Uh-huh. Bože môj, a ja nemám nič navarené. A nemohli by ste prísť zajtra? Nie, zajtra nemôžem. Zajtra ideme k Braxatorisovcom. No takže prídete. Ale so mnou si nerobte žiadne starosti. Ano. Ja prídem len tak na chvíľku, na kus reči, čo je nového. Ja, viete, čo je nového? Čo? Dostali sme byt. To mi poviete až potom, keď príde. Hovoril som, ľudia sem budú radi chodiť. No prosím. A už je tu prvá návšteva. Prvá významná osobnosť. Idem! O, dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči ďalej. Dobrý deň. Som tu dobre. Dobrý deň. Aká vzácna, významná osobnosť. Ale. Nech sa páči. Vezmite si jednu húbku. Čo už som ja? Aká významná osobnosť, prosím vás pekne. Veď ja som len priemerný, jednoduchý človečík. Polož to. Čo na mňa kričíte? Vy nie ste významná osobnosť, tak čo sem leziete? Čo mám robiť? No vy máte sem prísť ako významná osobnosť, aby som mohol vyúčtovať tie jednohúbky, čo sme zjeli. To ste mi mali povedať hneď. No tak. Tak ja prídem ako významná osobnosť. No prosím. Kedy prídete? Hneď teraz. Aha, bože môj, a ja nemám nič navarené. Viete čo? No? Ja môžem prísť aj zajtra. Nie, nie, zajtra idete k Braxatorisom. Ďakujem vám, skoro by som bol zabudol. Slobodno! Dobrý deň. Dobrý deň. Kto ste? Bek Bajazi. To je skutočne vzácna, významná návšteva. A čo si želáte? Jedno hopko. Nech sa páči, ale keby ste boli takí láskaví proti podpisu. Aby som to mohol vyúčtovať. Ďakujem. Prišiel som k tebe na návštevu. Stoličku. Prosím. Som mimoriadne pyšný, panovačný, pomstvychtivý a bohatý. Pomstvím sa celej tvojej rodine a všetko to tu skúpim. Správne. Vôbec sa nebojím, pretože viem, že ste Bek Bajazid. Nežmurkaj a vyzuj mi topánku. Prosím? Som mimoriadne významný, pyšný, pomstvichtivý, bohatý a k tomu všetkému významný. Vyzuj mi topánku. A nepreháňajte to, nie? Česté slovo, že to nepreháňam. Som mimoriadne významný, bohatý, pomstvichtivý. No. Ale čo? Vyzujte mi topánku. Čo ste vy už za významný, veď vy ste tam ten obyčajný priemerný človečík, čo sa tu... Aký priemerný človečík? Ten tu raz ma nedostaneš, ty svíňa.
Ja som Bek Bajazyt a som prvý raz na svojom rodnom Slovensku. Celého precestujem a potom ho zjem. Sedeli pri stoloch ľudia rôzni, v jedálnom vozni na trati Bratislava, Košice a späť. Čakali na peto. Jej. Starí, mladí udreli hlady na trati Bratislava, Košice a späť. Come on, boys. Čierny pán v bledom saku, hladný už od kysaku, a pri ňom staršia pani, typické margecany. Dievčatko, ako ten poklad, šuliduby, nástupná stanica Poprad. Muž, čo rum dáva si tu, od mrku až do svitu, a má furt pocit viny, z Hrádku až do Žiliny. Tamten mi prvý pohomína, mína, mína, bratranca od Trenčína. A ten chlapík v žltej veste má vraj prácu v Novom meste. Kam sa dá ísť s takou vestou, rozhodne nie za nevestou. Jedna dáma stále vraví, že má lístok do Trnavy. Ale platil len do včera, skleróza si nevyberá. Čašník jedlo neprináša, možno že je z Mikuláša. Donesie ho, až keď zaznie, tu sú Františkovi lázne. A tí štyria sú už bodrí, tí zas budú asi zmodrí. Sprievodca má v očiach smútok, zadržiava už od hrútok. Tak mu vravím, milý pane, strč prst skrz krk nebadane. A na budúce B. Jano vezie police. Jano i z police man. Do Považskej Bystrice. Považská Bystrica, oh my man. Atraktívna blondina. Na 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 na. Pochádzam vraj z Londýna. I love you, Gizzy. Dvaja vzadu stále kričia, že chcú ísť do zahraničia. Po chvíľu však jeden zľaví, stačí aj do Bratislavy. Ten, čo ide kam si na juh, objednal si citrón k čaju. Citróny sú veľmi drahé, nedostať ich ani v Prahe. Tí dvaja sa v Pezinku zoznámili na rinku, ale chcú byť oddaní pri najmenšom v Koddani. Tetuška má v taške morku, ktorú vezie do New Yorku. Mladý muž sa ženie hurtom do Mohanu nad Frankfurtom. Nesie im ta naše párky, šubiduby, a predá ich za dve marky. Ten, kto si pýta stravu, prestupuje na Ostravu. Možno mu ten liter vína vydrží až do Kolína. Prirezni a suchej ryži, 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 začnem snívať o Paríži. Pri pohári toniku letím mysli k Baltiku. No a potom pri mirinde v myšlienkach som celkom inde. Ale čašník vraví, stačí, o chvíľu sme prosím vrači. Každý ako správny Slovák zanechá tu zo pár stovák. A vráti sa povinne vzorne k svojej rodine. A vráti sa povinne vzorne k svojej rodine. To bol náš malý hladný svet na trati brati Slava, Trenčín, Košice a späť. A to bol náš malý hladný svet na trati brati
Slava Trenčín, Košice a späť. Viete, čo ma znervozňuje? Že tu bolo u nás na návšteve plno významných osobností. No, napríklad Bek Bajazit. Napríklad. Ale ešte tu nebol doteraz žiaden lekár. A čudujete sa? Vy nejdete za lekárom, prečo by lekár mal chodiť za vami? Veď to nie je ako s tým Mohamedom. To je úplne iné. Čo sme my to za národ? Každým rokom vychádza z vysokých škôl plno nových lekárov. Sestričiek máme ako mako. Na každom rohu máme röntgen, gargalizátory, baňové kúpele, cirhóza a tak ďalej. A my nie a nie vyhľadať lekárskú pomoc. No, ja veru, poznám po dedinách ľudí, čo ako je rok dlhý, nejdu k psychoanalytikovi. A pritom je to také jednoduché dostať sa k lekárovi, stačí omdlieť a stúta. Také jednoduché to zasa nie je. Najprv si musíte nechať poskytnúť prvú pomoc. Aha. A až po nechaní si poskytnutí prvej pomoci môžete vyhľadať lekársku pomoc. Áno, to je práve taký nepekný jav, ktorý sa rozbujnel najmä medzi ľuďmi. Že odmietajú možnosť nechania si poskytnutia prvej pomoci. Odmietajú? Ty priamo protestujú. Mm. No to keď idete po ulici a niekomu vrazíte v rámci prvej pomoci, ano, tak hneď protestujú. No ja som mal takú príhodu na kúpalisku. Prišiel som na kúpalisko, videl som tam jednu slečnu, ležala bezvládne na deke. Bola zrejme chudobnejšia, nemala na sebe skoro nič. Tak som si povedal, táto potrebuje prvú pomoc ako soľ. Pristúpil som k nej, slušne som sa predstavil, samozrejme. Dobrý deň, tu Červený kríž. Máte záujem o dýchanie z pľúc do pľúc? Takú mi vyťala, že som musel prvú pomoc vyhľadať ja. A pritom šlo o jej pľúcka a nie o moje. Ja sa tým ľuďom čudujem. Ja sa im nečudujem, viete, pretože ľudia vôbec nemajú ani poňatia o tom, ako sa taká prvá pomoc poskytuje. Mimochodom, vy máte kurz prvej pomoci. Áno, áno, ja som absolvoval dvojdňové školenie vo Filiakove. No ja viem, nie je to veľa, 2 dni, ale prebrali sme všetko najpodstatnejšie. Prvý deň zoznamovací, druhý deň rozlúčkový. Takže máte aj takúto legitimáciu. No pravda, že... Dovolíte? Mohli by ste mi ju ukázať. Bohužiaľ, mám ju v oprave. Ja vám verím, to je v poriadku. No ale keď už máme tu takýto priestor, keď už tu máme takúto jemnú televíznu techniku, tak možno, že by boli televízni diváci veľmi radi, keby sme im ukázali aspoň tie najzákladnejšie typy poskytovania prvej pomoci. Ja vám poviem, že za tento nápad vám bude vďačná celá divácka obec. Však, ne? Čo budeme k tomu potrebovať? Tak predovšetkým nie. Odborné znalosti. No tie máme, a čo ďalej? Jedného dobrovoľníka z radou tu prítomných divákov. No a pretože dobrovoľník, ako je to už u nás peknou tradíciou, sa nehlási, použijeme nášho zamontovaného klaviristu. Odmontujte ho, prosím, a priveďte ho k manipulačnému pultu. Poďte. Ste zdraví? No a práve takéhoto potrebujeme, aby sme mu mohli poskytnúť prvú pomoc. Tak. Prosím, začnite. Nie, až po vás, nech sa páči. S dovolením. Bolí? Píšte. Prosím. Pacient citlivo reaguje na seba menšie vonkajšie podráždenie. Veľmi dobre som vám porozumel. Musíme mu poskytnúť prvú pomoc. Áno. Obviažeme ho od hlavy až po päť. Ale ešte predtým mu vyskúšame končatiny. Bolí? Píšte. Bolí ho zrejme ľavá noha. Pri tejto príležitosti by sme mu hneď mohli vyskúšať aj stretávacie a diálkové. No, pardon.
A pardon, s dovolením. Bolí? Píšte. Je s ním zle. Zle. Pripravte injekciu. Prosím. Ďakujem. Tak. To je len prvá pomoc. My veľa nezmôžeme. O chvíľu budete pripravení na stretnutie s lekárom. No. Ešte dobré, že máte zlomenú ruku. Prosím? Čo, vy nemáte zlomenú ruku? A na kieho ďasa som ja cez celé mesto vláčil túto dlahu? No, tak moju aspoň trošku nalomte, aby sme nemali taký pocit zbytočnosti, no. Píšte. Píšte. Má zlomenú ruku. Tak. Ja by som medzi tým informoval naše gazdinky o náhlých príhodách s poľnohospodárskymi plodinami. A síce konkrétne s fazuľou. Toto je fazuľa. Pôjde o náhlú príhodu fazuľa v nose. Strčíme objektu fazuľu do nosa. Fazuľa, o ktorej tu bola reč, preniká do hlbín ľudského tela. Objekt nám pekne postupne modrie. A teraz, ja som vedel, že niečo zabudnem. A čo ste zabudli? Ako sa vyťahuje fazuľa z nosa. No a to je dôvod, aby sme zavolali sanitku. Sanitka! My sme mu prvú pomoc poskytli, teraz nech si ho zoberú lekári. Tak. No konečne. Vám to teda trvalo. No, zlomená ruka, pomliaždená noha, fazuľa v nose a psychicky je úplne na dne. Keby nie nás dvoch, tak tu skape. Sa mi do prsta zadrelo, riesočka mi pod nechtom bude hniť, musím si ja pol prsta odfakliť. Ale keď si odfaklíš pol prsta, sotva ti to mládenci odpustia. Keď si v krčme dáš iba pol deci, skúmať budú, že čo je v pol deci. Radšej odfaklím celý prst, aj tak by bol malinký ako chrúst. Podľa toho malého prstíka by mi ani nehrala muzika. Leže teraz v kotrbe vrtami, čo si počneš so štyrmi prstami? Budeš to oštara, hej veru, v štyroch prstoch udržať sekeru. Odfaklím si ja všetkých 5 prstov, aj tak boli pri veľmi nahusto. Ruka bude bez prstov, nič to veď, na druhej ich zostane ešte 5. Keď kosiť pôjde sa na lúky, ja nepôjdem, veď budem bez ruky. Len si koste, ale ja ako pán, jednou rukou vínečko popíjam. Ju! Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta zadrelo. Kto by sa bol odvážil vtedy povedať, že to taký šťastný koniec bude mať.
Darmo sa dívate, nikto nepríde. No, tak musíte prísť vy. No prečo ja? No pretože ste na rade. Aha, no tak ja prídem. Ale nie, aby ste ma zosmiešnili. Ale nie. Nebojte sa, vy sa zosmiešite aj sám. Vynález a vynálezca. To si budem hovoriť len tak sám pre seba. To sú slova opradené tajomstvom, záhadou, ale aj veľkou ľudskou dvomyselnosťou a veľkou ľudskou vôľou. Mnohí z nás to považujú už za celkom bežné, že jazdíme v autách, lietame lietadlami, spíme v posteliach a netušíme, koľko námahy, koľko slz a utrpenia to stálo tých, ktorí často nezištne, bez nároku na slávu alebo na odmenu, darovali tieto svoje vynálezy všetkým nám ľudstvom. Dnes sme si, vážení prítomní, pozvali do nášho televízneho štúdia pracovníka Výskumného historického ústavu pre objavy a vynálezy. Vítam vás v našom televíznom štúdiu. Nech sa páči ďalej. Dobrý deň. Nech sa páči. Poďte. Prosím. Prosím, stále rovno. Prosím. Tuto prosím, nech sa páči. Keby ste nám najprv... Ďakujeme vám, že ste zavítali do nášho štúdia. Keby ste nám najprv prezradili svoje meno. Bobo. Prosím. Bobo. A to je čo? Tak sa volám. Bobo. To je riadne blbé meno. Čo mám robiť? A to ste si nevedeli vymyslieť iné? Ja sa tak volám od narodenia. Bobo. A to je celé meno? Nie, to je priezvisko. Ešte mám aj krstné meno. No s pánom Bohom. A mohli by ste nám prezradiť to krstné meno? Bobo. Ale to bolo predsa priezvisko. Priezvisko je Bobo. A krstné meno? Bobo. Takže, prosím, ako chcete. Rád by som počul teda celé meno. Ešte raz. Bobo, Bobo. Áno, áno. No tak, nie je to jedno. Vítame v našom štúdiu Boba. Pozor. Bobo. Vítame v našom štúdiu Boboa. Boboa. Len ak by ste ma chceli oslovovať krstným menom, tak potom stačí vítame v našom štúdiu Boba. A, samozrejme. A ako chcete, aby sme vás oslovovali? Bobo alebo Bobo? Inžinier. V poriadku, pán inžinier. Stačí inžinier. Ja si nepotrpím. Pre mňa je to maličkosť. Pán inžinier. Stačí inžinier. Prepáčte, samozrejme. Pán inžinier. Stačí inžinier. Prepáčte, áno. Inžinier. Bobo. Áno, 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 samozrejme. Keby ste nám niečo povedali o sebe. Veľmi rád. No prosím. A tak. No tak... Predovšetkým by som sa rád televíznym divákom predstavil. Áno, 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 áno. Volám sa áno. Bobo. Toto sme si už tak zhruba vysvetlili. Však, nás by zaujímalo, inžinier, keby ste nám niečo povedali o svojej práci. Pracujem vo výskume. Áno. A... Volám sa... Áno, áno, samozrejme, to je... Keby ste nám mohli dopodrobna vysvetliť váš pracovný deň, inžinier. No tak ráno prídem do kancelárie, uvarím si kávičku. No a to by bolo asi tak všetko. Ďakujeme vám, končíme... pardon, prepáčte, ja som sa pomýlil. Keby ste nám niečo povedali... A my vieme, že pracujete vo výskumnom... Pracujem vo výskume. Vo výskume, áno. Čo je predmetom vášho výskumu? No, ťažko povedať. Ako tomu mám rozumieť? Ťažko to povedať pár vetami.
U nás v ústave je nás mnoho. Presnejšie 150 pracovníkov. Inžinier Krčka, doktor Priložný, samostatný technik, to... Baroušek. Samozrejme, áno, áno. Áno, to potom je... tá upratovačka. Áno, nás by zaujímalo... Inžinier, konkrétne čím sa zaoberáte vy? No, mojou úlohou je skúmať tie objavy a vynálezy, ktoré priamo ako si súvisia s našou históriou. Áno. No, poviem vám to na takom príklade však. Keby ste boli takí dobrí. Vy ste v jednom z týchto vašich programov sa pokúšali napodobniť výťah však. No, a myslím, že v celku úspešne, ako... sa to u nás v ústave hodnotilo, všetci pacienti boli veľmi nadšení. Ďakujem. Takže teda výťah existuje, ale kto ho vymyslel, však kedy, aký súvis to má s našou históriou, to sú tie otázky, ktoré my skúmame v našom ústave. V súvislosti s výťahom jedna taká nezanedbateľná práve maličkosť. Nám sa podarilo práve v súvislosti s výťahom vykopať tabuľku medenú, ja to mám tu na znázornenie, pochádzajúcu z 8. storočia nášho letopočtu. V okolí Čadce sme ju vykopali a je to medená tabuľka. Keby ste nám ju ukázali, ano. Prosím vás. Na tej tabuľke je zaujímavé to, pravda? Áno. Že je na nej, je z 8. storočia, ako iste vidíte všetci, a je na nej celkom zretelný nápis prízemie. Podľa tohto by sme mohli, pravda, usudzovať, že v 8. storočí už existoval výťah. A neexistoval? Ale také jednoduché to zase nie je. Však vieme totiž, že v tom období neexistovali takzvané poschodové budovy, dokonca ani na našom území. Takže vynálezca tu nás ostrojil výťah, ktorý nepremával, pretože jednoducho nemal kam. Vy si myslíte, že by snáď mohlo ísť o podvrch? To nie je to. To určite tá tabuľka je pravá. My sme, teda analytickými skúškami sme to zistili, že archeológovia tentokrát nešvindlovali. Podrobili sme ich naozaj všetkých dôkladným skúškam. Škótske streky a tak ďalej. Zdá sa len, že skôr pôjde o vynález, ktorý predbehol svoju dobu, viete? Áno, áno. Čiže dá sa povedať aj tak, že teda vynález nemal vôbec zmysel. No tak sú to trochu tvrdé slova. Ale dá sa to povedať aj tak. Však a to bola asi jedna z príčin, prečo sa vo svojej dobe neujal. No. Ale mám tu aj ďalší príklad. Buďte taký dobrý. Je to takisto tabuľka. My vieme, že v tom istom období, v 8. storočí nášho letopočtu, neexistovali hygienické zariadenia. Ľudovo povedané... No veď viete. Teda neexistovali hygienické zariadenia, aspoň nie v takej kultúrnej podobe, ako ich poznáme dnes. Ľudia vykonávali svoju potrebu len tak úchytkom, v lesoch, v riekach, riskujúc pritom, že ich pritom divá zver, ľudovo povedané, no veď nakoniec... Napriek tomu sme v Hornom Ponitri objavili tabuľku pribitú drevenými klincami, pravda, lebo ide o nález z doby drevenej. Na jednom z uholnatenom strome a na tej tabuľke je nápis muži. Ako si to vysvetľujete? Nevieme. Keby sme boli našli tabuľku s nápisom ženy, tak je všetko jasné, ale takáto tabuľka sa doteraz nenašla a ja som prehľadal všetky kancelárie. Je naozaj vzrušujúce uvedomiť si, že človek, obyvateľ tejto planéty, má také bohatstvo fantázie, že dokáže vymyslieť niečo také, čo vlastne nemá žiaden účel. Neslúži to žiadne účel. Ako vidno, naši predkovia toľko fantázie mali a je teraz na nás, inžinieroch, aby sme v tejto tradícii pokračovali. Ale mám tu
ďalší príklad. Áno. Je to tiež dosť vzácny nález a síce zo 4. storočia nášho letopočtu je to unikátna žiarovka. Celá je, prosím, z baranej kože. Ja viem, že vám to dnes možno bude smiešné však. Ale keď si uvedomíme kruté životné podmienky, v akých žili naši prapredkovia, musíme obdivovať dvomyselnosť vynálezcu, ktorý dal prednosť práve tomuto materiálu pred takou krehkou hmotou, akou je sklo. Však, prosím. Žiarovka je nerozbitná, je trvanlivá, pravda, nepremokavá a v neposlednom rade však je veľmi taká, povedal by som, hutná. Akurát jednou jedinou jej nevýhodou je, že neprepúšťa svetlo. Keď si uvedomíme, myslím si, že je z 9. či z 3. storočia. Zo 4. Zo 4. Áno, veď to už vidím. Z videnia je to, áno. Zo 4. storočia, keď si uvedomíme, že v 4. storočí ešte nebol elektrický prúd, takže ano. Táto výhrada je nepodstatná. Bezpredmetná. Bezpredmetná. Áno. Ešte keby ste, tak toto boli všetko také vynálezy, ktoré predbehli svoju predbehli dobu. Svoju dobu však. No. Máte ešte nejaký príklad? No mal by som ešte niektoré príklady na vynálezy, ktoré spĺňali svoju funkciu už v tej dobe, ktoré spĺňali svoj účel, ale o ktorých existencii sme dlho, dlho nemali ani tušenia. Napríklad však toto. To vyzerá ako kus dreva, odpílený z pňa stromu. Áno, ale len na prvý pohľad. V skutočnosti ide o mimoriadne cenný objav z 3. storočia nášho letopočtu, z okolia Čabradského Vrbovku. A síce o našu prvú dochovanú dlhohrajúcu platňu. Alebo ako vy mladí hovoríte, long play. Je to veľmi cenný nález. Však tieto kruhy, ktoré ako by ste sa mylne nazdávali značia vek stromu, nie sú ničím iným ako drážkami, na ktorých je zaznamenaný zvuk. Áno. Že vám skáčem do reči, toto je zrejme jediný vynález, ktorý objavili archeológovia podľa sluchu. Áno, áno. Ja by som mal takú otázku, ako sa dosahovala pri takejto longplayke reprodukcia? Prstom. Presnejšie povedané nechtom. Však vtedy ešte nebola manikúra a tieto záležitosti. Majiteľ platne strčil ukazovák ľavej ruky však do tohto otvoru tuná a niekto z príbuzných, ano? Teda musel to byť blízky príbuzný, však aby mohol tú platňu krútiť a majiteľ potom takto prstom dosahoval tú reprodukciu. No... No, zvuk nie je najkvalitnejší. Ale vtedy, musíme si uvedomiť, že vtedy ľudia ešte nemali také nároky. Okrem toho, táto platňa je všestranne použiteľná, teda viac účelová. Dá sa použiť ako zbraň, dalo sa ňou hádzať však ako diskom alebo bumerangom. A v neposlednom rade sa ňou dalo aj prikúriť. Čo pravda, vo vtedajšej dobe, v dobe ľadovej, tiež nebolo na zahodenie. No čo sa týka účelnosti, tak áno. Dnešné LP platne nespĺňajú toľko všelijakých účelov. To spĺňajú snáď ten zábavný účel. Väčšinou len pre zábavu. A čo menšie platne, inžinier, takzvané tingle? No, malé platne, teda tingle, ako hovoríte vy mladí, tie sa vyrábali z útlejších kmeňov, väčšinou z briezok. Obdivuhodné, koľko tvorivého génia mali naši predkovia. Veru. Ale tieto vynálezy sú zahalené pláštikom anonymity. Vám sa iste podarilo počas vašej vedecko-výskumnej práce odhaliť túto anonymitu a zistiť nejakého konkrétneho vynálezu v našej histórii. Áno, iste, pravda, že. Budete taký dobrý. Jedným z nich, veľmi, ak nie najvýznamnejším, je, prosím, tu mám aj jeho bystuf, tak vtedy ešte neexistovali fotografie. To je, prosím, zo 4. storočia takisto nášho letopočtu. A je to známy náš vynálezca, inžinier Buľa. Z
korytnice. Inžinier? No teda inžinier to skôr spomínam len tak symbolicky, však vtedy ešte tieto tituly sa neudeľovali. Buľa bol samouk, aj ho volali Samo Buľa. My vieme o ňom len toľko, že zomrel práve na následky svojho vynálezu. Čo vynašiel? Fazuľový prívarok. Bolo to takto. V tom čase sa fazuľa používala len na hranie. Ľudia si krátili voľné chvíle tým, že triafali fazuľou do hrnca. Kto trafil, dostal dobrý bod. Kto netrafil, ako to už býva, zlý bod. Kto mal najviac dobrých bodov, ten vyhrával. A čo vyhral? Tú fazuľu, čo bola v hrnci. Tento Buľa zrejme omylom nechal hrniec nad nekrytým ohniskom, začalo poprchať, voda sa dostala do hrnca a keď si Buľa išiel po výhru, fazuľa už bola uvarená. No, aj takéto náhody hrajú svoju rolu v histórii objavov. Pán inžinier, my sme u vás počuli, že vy v súkromí sa tiež zaoberáte. Áno. Vynálezmi a objavmi. Áno, no ja sa snažím sám sebe dokázať, že vo mne drieme génius prapredkov. Mohli by ste nám ukázať niektorý zo svojich vynálezcov? Áno, Bobo, vynálezov, áno. No prosím, tak ja tu mám jednu zo svojich starších prác. A síco, prosím. Lyžica s dierkou. Tomu nerozumiem. No prosím, tak keď idete do reštaurácie, objednáte si polievku, prinesú vám ju horúcu, nemusíte čakať, naberiete s touto lyžicou, akým lyžicu priložíte k ústam, polievka vytečie späť do taniera a tým sa vo vzduchu cestou do taniera ochladí. Takže ju potom môžete pokojne zjesť, samozrejme už normálnou lyžicou. Je to účelné a pritom zábavné. A jeden z mojich najnovších vynálezov, prosím, to je ďalekohľad. Pardon, ale ak sa nemýlim, tak ďalekohľad už niekto vynašiel. No nemýlite sa, bol to pravda, že inžinier Galilei. Ale on vynašiel, pravda, ďalekohľad klasický. Keď sa pozriete cez klasický ďalekohľad na nejaký objekt, tak sa vám ten objekt, neviem, či máte tú skúsenosť, ale ten objekt sa vám neuveriteľne priblíži. Takže môže nastať taký moment, takzvaný moment šoku. Človek, ktorý sa díva cez ďalekohľad, sa zľakne, mykne sa a môže dosť aj k vážnejšiemu úrazu. Môj ďalekohľad je založený na tom, že nepribližuje. Takže moment šoku odpadá. Je to, ako vidíte, prázdna rúra z ľahkého kovu. A keď sa ním pozriete však takto, prosím, tak nech sa páči, som vám to našteloval. Dobre. Keď sa cezeň pozriete, tak vidíte všetko v tej vzdialenosti, v akej to skutočne je, teda reálne a nie skreslene. A keď ďalekohľad obrátite, tak je to to isté. A v tom je zmysel môjho vynálezu. Ďakujeme vám, pán inžinier, za rozhovor a želáme vám predovšetkým veľa duševného zdravia. Jano bol chlap ako hora, jednou rukou zabil vola a tou druhou, čo mal voľnú, stihol ešte roztlť skôľňu. Iba s hlavou pády lády, nevedel si Jano rabil. Raz keď nemal prácu inú, zabil ľavou rukou sviňu. A čo s pravou, Jano, stená, kôľňa je už roztlčená. Ale zrazu duny, duny, myšlienka mu v hlave zunila. Schopil sa a v mene Božom rozpáral tú sviňu nožom. Rozrezal ju na dva kusy, dačo z toho vzniknúť musí.
zamyslel sa halabala, až ho rozbolela hlava. Keď tú sviňu Jano zomlel, odú divu skoro zomrel. Tak sa mu tá jeho sviňa zrazu zdala celkom iná. Veď sa takto hoj, že Bože, až do leta držať môže. Lá. Tak sa mu ten nápad páčil, že meso hneď do čriev vtlačil, až napokon milá svina dostala sa do komína. Potom veru čázi mázi, sa to meso nepokazí. Lá. A tak vznikla hopsasa, naša prvá klobása.